aspoň od môjho domu som bol 300 km. Od môjho domu. Slúžil som v jednom hotele. A teraz on mi volá, že mu auto odišlo. Ale my sa ešte nepoznali. Ale on chcel prísť do zboru. Hovorí, dobre, kde si? Poslal mi nejakú adresu. Tak ja sa pozerám, že ja som 400 km od môjho takto, ďalej. Skoro do 400 ďalej. A teraz on mi poslal svoju lokáciu a on bol odo mňa skoro 300 km. Takže ja som urobil 400 a potom za neho ďalších 300. Ale počkaj, ale ešte domov ma čakalo ďalších 300. Jeho som odnesol domov a teraz som odišiel ešte, preto som, že Boh s ním chce niečo robiť. Brzdil ho. Zasahoval ho diabol, viete jak? Klamal ho v živote. Nechcel, aby sa to počúpalo. Viete, čo robí diabol? Ľuďom, zastavuje ich, aby nepočuli pravdu. Lebo viete, kto vie, čo robí pravda s ľuďmi? Amen. Vyslobozuje a preto ľudí vzdialuje od zboru. Aby nepočuli tam tú pravdu. Viete čo? Diabol chce, aby si počul. Musíš vypadať prsty. Máte niekto nejaké tetovanie? Máte? A neukazujte. Ale prečo ste si to robili? Ľudia povedali, lebo sa mi to páči. Čo je na to pekné? Je tam kvet? Je tam nejaká rúža, vonia? Alebo čo je na to pekné? Nie, vypadá to drsne. Vypadá to drsne. Jeden moment nedávno, ešte za komunistami, si dal potetovať na celé telo samé také hrnčeky, kančovy a také veci. A myslím, že vypadá drsne s tým. Čo myslíte, vypadá to drsne? Nie, to je na smiech. Ale keď si tam nejaké horory, nejaké lepky, nejaké tieto veci, nejaké strašidelné, vypadá to drsne, nie? Ja vás neobvinujem z tetovania. Ja len chcem vám niečo ukázať. Jedného dňa môj syn, keď rastol, tak pozeral sa do sveta. A prišiel za mnou a hovorí, tati, kúp mi takého psa, čo vypadá drsne. Hovorí, prečo? To budem s ním chodiť vonku, budem... Aha. Chcel sa s ním chodiť, že bude nejaký frajer s ním. Hovorí, tam si nejaké tetovanie, alebo tak. A my všetci videli, že som nejaký drsňak. Aha. Dobre, a prečo to chceš robiť? Prečo chceš byť drsný? Prečo chceš byť drsný? Tak ja som prišiel jedného dňa a kúpil som takého malého psa. Hovorím, fakt s ním, ja s ním nejdem nikam. Nikde si nechcel chodiť. A dal som meno Princess. Musím nikde nechcel chodiť. Ale čo je milé, pekné, to nechcú. Takú reťaž špicárku do krku tak spoli. A chodí s ním, aby videl, že je drsný. Toto je pekné. Ľudia nevedia, čo je pekné. Prečo? Lebo diabol im ukázal drsnotu, moc, slávu, pýchu. Toto je od diabla. A Ježiš, to je krásne. Viete, jedna stará žena si zasadila v záhradke takto pred domom krásne rúže, krásne kvety. A sedávala tam, mala takú radosť, že sa na to pozerala, že je to tak krásne. A jedni ľudia prišli chlapci a všetko tu vytrhali. A urobili tam také diery, všetko možné. A tá stará žena sa to plakala. Viete, nie každý vie, čo je dobro, čo je pekné, čo je správne. A od toho ľudí vzdialujú zo cirkvi. Od Kristovho slova. Viete, jak to prichádza? Ja som bol človek sveta. A viete, jak som išiel do herny? Nie to, že ma napadlo. Ten povedal, vyhral som 1500. Ten povedal, vyhral som 2000. Vyhral som a tak som utrel. Juj. Ide ma, ja? A tak to je evangelizácia, ale opak. Opačná evangelizácia. Ťahať k diablovi. Diabol má svojich služobníkov. Daj si drogu, vieš, aký bude silný. Nebudeš spať, budeš mať silu. Tak to prichádza. Môžeš piť alkohol, koľko chceš. Budeš mať sile. Tak to prichádza. A ty si raz dáš. A jak si dáš, povie ti, ale teraz už keď si dal, teraz budeš mať a zle ti bude. Už musíš furt dávať. Je
Je tak, bratu? Ja vidím, že brat sa smeje. Je to pravda? Máš ten problém, brat? Poď si to príde. Nie, nechcem nič, len poď sa dopredu, nechcem niečo ukázať. Toto je brat ľudom. Pozri, ja nechcem, aby niekto na ňu poukazoval, že je na smiech. Ja len vám chcem povedať niečo. Tento človek má silu. Premohol dneska vyššie. Povedz mi jednu vec, páči sa ti. Čo ty cítiš? Máš pokoj na srdci? Bratu, počúvajte. Si kresťan? Chodil si tam niekde v zbore? Si pokrstený kresťan? Ako dospelý? Alebo ako dieťa? Kresťan ako dospelý. Kedy si sa dal pokrstiť? 3 roky je to. Chodil si do zboru? Jak dlho si chodil? 2 mesiace po krste. 2 mesiace po krste. A tedy to skončilo. 2 mesiace po krste. A toto je... Preto človek padne. Nemá v sebe slovo. Keď tomu začneš odolávať a začneš ísť tej moci, počúvaj, ty keď nemáš, keď sa nenájdeš, dobre, bratu, ja viem, že dneska si jedol rýsky, šalát, dobre, ja neviem čo, kebab, dobre, okej, a keby ste dneska nejedli toto jedlo, sestra bola na nejaké sláve, dneska torty, hej, okej, dobre, ale keby ste dneska nejedli nič od rána, vydržíme to? Vydržíme to. Na druhý deň, že to vydržíme, na tretí deň, ešte to dáme, 4. deň už je po nás. Je tak? Keď sa nenajeme, je po nás. A počúvate, jak sme hladní. Keď sme hladní veľmi, čo ti robí v žalúdku? Kručí. Robí ti v žalúdku zle, nie? Zle ti robí v žalúdku. A teraz, keby niekto prišiel za tebou a povie ti, a ty si 3 dní nejedol, a keby ti povedal, dám ti tento chlebičok, taký nádherný chlebičok, ale musíš pre mňa niečo urobiť. Ja viem, že čo povie, čo ja sa jedlo, budem toto. OK, ďalšie 4. deň prídeš a urobíš všetko. Všetko urobí ti dal. Za jedlo, vyhľadneš a urobíš všetko. Ale prečo to tak není aj duchovne? Prečo ten človek nejde za tým pokrmom duchovným? Božím slovom. Lebo aj tu je to isté. Jak dnes sa nenaješ slova, tvoj duch je slabý. Zajtra sa nenaješ, tvoj duch je ešte slabší. 4-5 dní a tvoj duch potom v tebe. A to je pravda. To je ten najvyšší problém. A toto chce diabol, aby tvoj duch bol slabý. Aby mohol diabol tvoje telo oslabovať. Lebo keby tvoj duch je silný a príde na teba nejaký útok, tak ti tu len tak robíš, odpúš. Chápeš? Príde na teba útok, prídeš to. Budeš proste prechádzať. Viete, mladí ľudia to ešte nepoznajú. Mladí ľudia to nevnímajú. Lebo majú život pred sebou. My sme tiež všetci prechádzali. Hej, všetko možné. Ale povedzte mi teraz, chceli by ste žiť ten život, ktorý si žili v minulosti? A práve mladí by sa mali poučiť na to. Keď nám nebolo dobre, tak prečo vám by bolo dobre? Jaká je myšlenka? Pôjdem medzi ľuďmi a budem vypadať najlepšie. Budem rozprávať najlepšie. Budem tancovať najlepšie. Toto všetko je medzi mladých ľudí. Ale ja ďakujem za našu mládež zo zboru,